Ahojte, moje meno je Martin Dovičák, som zo Slovenska a som aj učiteľ. Práve na Slovensku prebieha štrajk na podporu učiteľov, ktorému by som sa rád pripojil aj z tejto krajiny. Viete, v ktorej krajine sa nachádzam? Viete, aké je hlavné mesto? Ak áno, máte výborného zemepisára. Ďalšia otázka. V tejto krajine učiteľ zarobí za hodinu 35 eur. V našej krajine učiteľ zarobí 5 eur za hodinu. Otázka znie, koľko hodín musí odrobiť slovenský učiteľ, aby zarobil toľko, čo učiteľ v tejto krajine za hodinu? Ďalšia otázka. Viete prečítať titulky pod týmto videom? Ak áno, je to super. Pretože angličtina je dôležitá, ak by ste chceli spoznávať svet, ak by ste chceli podnikať viac ako na slovenskom trhu. Opýtam ďalšiu otázku, keďže som matematikár, matematickú. Ak vie náš pán premiér minúť obsah, nejdem povedať akého balíka, za 12 dní, ten istý obsah vie minúť náš minister školstva za 6 dní, za koľko vedia tento obsah balíka minúť spolu? Kľudne porozmýšľajte a ak na tú otázku viete odpovedať, je to skvelé. Ak ste doteraz mali problém na niektorú z týchto mojich otázok odpovedať, tak možno je problém aj práve v učiteľoch. A práve preto vás chcem vyzvať, aby ste podporili štrajk, či ste študenti, či ste rodičia, či ste politici, či ste hociakého vierovyznania, ale treba si uvedomiť, že investícia do vzdelania sa vždy oplatí. V tejto krajine to pochopili, ľudia vedia, čo majú robiť a vedia, čo majú robiť s majetkami štátu. Preto už majú nasporené. Spolu za lepšiu budúcnosť. Majte sa.